Sluchaj tento beat, prší, prší, les ale, prší, prší, les ale. Sleduj, jak to znělo, prší, prší, les ale, prší, prší, les ale. Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Druhý diel podsérie Sonic Pi. Tuto lekciu môžeme nazvať aj prší, prší, alebo oficiálny názov je tvoje prvé pípnutia. Pozrieme sa na nasledujúci kód. Array 70. Tu začíname. Tento kód si jednoducho skopírujeme. A keď stlačíme tlačítko Run, môžeme ho počúvať do zdubnutia. Samozrejme to číslo môžeme meniť. Môžeme skúsiť väčšie číslo, menšie číslo. A keď použijeme menšie čísla, tak dostaneme tie pípnutia nižšie a pri väčších číslach pípnutia, ktoré znejú vyššie. Je to podobne ako na piane, kde máme klavesy na ľavej strane. Tam sa hrajú nižšie noty ako pomocou klavesov na pravej strane. No a tomu číslu zodpovedajú samozrejme určité noty. Napríklad 48 znamená, že hráme C-čko 4. oktáve. To som povedal zle. C-čko 4. oktáve je 60. No a tým máme tu prvú časť ukončenú. Môžeme si to vyskúšať. Play 60. Toto bolo C-čko 4. oktáve. Keď použijeme nejaké väčšie číslo, dostaneme takýto tón. Použijeme menšie číslo a nič ani nebolo počuť. Skúsime o niečo viacej. Opäť som nič nepočul. 40. Opäť nepočujem, ako je to možné, že by mi vypadol zvuk. No až teraz som niečo počul pri 50. Pokračujeme ďalej. Akord to nastane vtedy, keď sa hrajú súčasne aspoň 3 rôzne tóny. Tu skúsime tóny 72, 75 a 79. Tie tóny sa zahrali súčasne. Tak dostávame akord. A melódia je vtedy, keď tie tóny sa nehrajú súčasne, ale idú jeden za druhým. Môžeme tam použiť kvôli tomu sleep, spí. Tú hodnotu pre to sleep môžeme meniť. Ak tam dáme menšie číslo, tak budeme spať menej, čiže hudba bude rýchlejšia. Najskôr si skúsime tú pôvodnú. Takže už budeme mať teraz melódiu. Tie tóny sa zahrali pekne za sebou. Môžeme tam použiť 0,5. 0,5. A teraz to prebehlo rýchlejšie. Nemusíme samozrejme používať iba čísla. Môžeme používať aj tradičné mená pre noty. No a skúsime si vytvoriť teraz také noty,
aby nám to zahralo Prší, prší. To bol aj dôvod tej úvodnej pesničky. Takže nota G. Potom tam dáme znovu notu G. Notu G. Pridáme tam spanie. Máme 3. Toto zmením na Ačko. A budem to robiť po takých skupinách. Ešte raz tam pridám Gčko. Mám tam chybu, pretože pred tou notou musí byť vždycky dvojbodka. A vidíme, ako sa nám zmení farba. Spustím to. No, toto si môžeme zopakovať. A túto osmicu tónov zopakujem dvakrát po sebe. Myslím, za to podobá. Teraz ideme na ďalšiu osmicu. Tu už pomeníme. Tu dáme 4 krát F-ko. A 3 krát E. Dobre, túto časť na konci zmažem. Môžem si to nakopírovať znovu. A ešte posledná osmica. Tam dám 3 krát F, posunul na zlom mieste. Tento posledný dva riadky môžeme vynechať. A bude tu Dčko. Dčko, Cčko, Cčko, alebo naopak D. Vyskúšam to takto. Gčko, Gčko, C, C, C. A uvidíme, či bude mať prší, prší. Myslím, že sa to podobá. Môžeme sa vrátiť k tutoriálu. Môžeme meniť aj oktavy. Takže vyskúšame si aj to. Zmeníme tú oktavu nie na začiatku. Dáme všetko, dajme tomu do tretej oktavy. Do treťočiarkovej oktavy. Myslím, že tak nejako sa to hovorí. Oktáva, oktáva a ideme to vyskúšať. Myslím, že ste si všimli rozdiel medzi tými prvými 8 tónmi a ďalšími 8 tónmi. Môžeme zvýšiť notu o pol tón, takže tam pridáme S-ko. A môžeme ju znižiť o pol tón, takže tam dáme Bčko. Takže zvýšime, znižíme. Ten úvod bol trochu iný. No a toto je už téma ďalšej lekcie možnosti syntetizátora. Dúfam,
že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to. Majte sa.